Kristus je pravda, ktorá mení postoj u hriešných duší, ktoré majú lásku k zábave a majú odpor k námahe a znášaniu zlého. To je postoj, ktorým vyjadrujú, že Ježiš predstavuje pre nich lásku k utrpeniu a námahe, no oni majú lásku k zábave. Základom takéhoto postoja je vedomie, ktoré nie je Božím vedomím, ale popiera jeho podstatu. Je to vedomie, z ktorého sa vytrácajú úplne Božie hodnoty a Božie parametre, až prestane existovať. Tento postoj lásky k zábave a odporu k námahe a znášaniu utrpenia za seba či druhých mení charakter Božieho krstu. Krst nás pričlenuje ku Kristovi, ktorý nás učí pravej láske. Ježiš hovorí: zober svoj kríž a nasleduj ma. Láska ku krížu, k námahe, prijatie bolesti, cesta utrpenia je cesta, ktorú ukazuje nám náš Pán. Táto cesta, cesta trnistá, však predstavuje pravú podstatu pravej lásky, nie lásky pre zábavu a zo zábavy, lásky bez námahy, ale lásku znášania ťažkostí, utrpenia, bôľu a žiaľu. Takáto láska je láska pravdivá, je to láska pravá. V nej sme krstení, mocou Pána Ježiša Krista sme chránení od zla, jej mocou sme učení v rozlišovaní dobra a zla, ktoré tvoria podstatu charakteru krstu. Ak sa rozhodneme pre lásku zo zábavy ku Kristovi a ku druhým, meníme podstatu a charakter krstu. Podstatou charakteru krstu nie je láska k zábave, ale znášanie ťažkostí, trápenia a utrpenia z lásky, ktorá je obetavá. Ak sme ochotní slúžiť Kristovi a druhým len v tom, čo predstavuje zábavu, meníme teda charakter krstu, daru od Pána Ježiša Krista, ktorým nás pričlenuje k sebe, meníme ho v jeho hĺbke, meníme tento charakter z Božieho charakteru krstu na temný charakter. Úmysel, motív slúženia druhým, ak podstatou nie je pravá Božia láska, to je, nie je láska ku Kristovi, k jeho učeniu, radostnej zvesti, z lásky ku Kristovým Božím hodnotám, ktoré nám svojím životom Pán Ježiš Kristus objasnil, ale je to len povrchná láska k sebe, čiže egoizmus, láska k zábave, láska, ktorá nemá nič spoločné s Kristom, láska falošná. Takáto falošná láska by sa nemala ani nazývať
láskou. Takýmto postojom my sami ponižujeme krst, ponižujeme rozlišovanie medzi dobrom a zlom a stráca sa jeho Boží charakter a mení sa tento charakter na temný. Pochopiť, čo je dobro a čo je zlo, je otázka, na ktorú hľadáme odpoveď celý život, pričom sa učíme hlavne na vlastnej koži, čo je dobro a čo je zlo. Vnímanie a praktizovanie dobra sme mali úplne iné v puberte, v mladej dospelosti, v zrelej dospelosti a starobe. Vyvíjanie sa duchovnej zrelosti a vyspelosti u kresťana je veľmi dôležité. Overovanie teoretických poznatkov, vnímania dobra a zla, ich praktizovanie v živote nám mení postoje, ktorými my meníme charakter, moc, účinnosť krstu. Účinnosť krstu buď posilňujeme, alebo zoslabujeme týmito postojmi, ktoré generujú v nás rozhodnutia a vyúsťujú do skutkov. Nuž, učíme sa od druhých alebo na vlastnej koži, čo prinesie postoj slúženia druhým a Kristovi z lásky k zábave, čiže lásky k sebe, ktorý v svojej podstate limituje slúženie a slúženie druhým a Kristovi z lásky ku Kristovi, ktorého vnímame ako učiteľa, ktorý nás učí znášať kríž a ťažkosti života, nielen svoje, ale aj za druhých, a to v takej miere, akú dopustí svetou Božou vôľou Pána Ježiša Krista či Božia prozreteľnosť. Modlitba. Môj Pane, daj, nech moje slúženie druhým a Tebe nie je z lásky k sebe, zo zábavy, ale z lásky k Tebe, Pane. Môj Pane, osloboď ma zo závislosti na láske ku sebe, zo závislosti na zábave, zo závislosti odporu voči námahe, odporu voči svätému Božiemu krížu, ktorý mi Ty, Pane, dávaš, aby si ma spasil. Amen. Môj drahý Pane, urob ma nástrojom spásy pre druhé duše, aj keby v mojom živote sa vytratila z tohto dôvodu zábava a prišli by len námahy, povinnosti, ba aj utrpenie a ťažkosti. Amen. Môj Pane, dôverujem Ti, že Ty mi dáš svätým Božím krížom len toľko ťažkostí, koľko uvládzem, nie viac, že ma ochrániš od svojvole tých, ktorí zlochcením a zlorečením menia mieru námahy, ťažkostí a bolestí, ktoré som ochotná znášať z Tvojej miery na vyššiu, na takú, pri ktorej prestanem
tebe dôverovať aj druhým dušiam a zmením si postoje na také, ktoré vyústia do rozhodnutí vyvolávajúcich stratu viery v teba, stratu dôvery v tvoje nekonečné milosrdenstvo, tvoju Božiu pomoc, čím spôsobia v mojom živote, mojej duši zatratenie, alebo ho privolajú. Amen. O môj Pane, všetky udalosti v mojom živote a v živote mojej rodiny, to všetko, nech sa len podľa teba stane. Amen. Pane, ty si môj ochranca pred všetkým zlom. Amen. Pane, ty si môj ochranca pred takým zlom, ktoré sa maskuje na dobro, no ty, Pane, mi odkrieš vždy pravdu, aby som rozlíšil medzi dobrom a zlom. Amen. Pane môj, ty si pravda, daj, aby som nikdy sa neprestal namáhať pre Božiu pravdu, aby som nikdy neprestal po nej túžiť a znášať aj ťažkosti na odhalenie a odkrytie Božej pravdy. Amen. Len Božia pravda nás vyslobodí zo všetkého, čo nás zväzuje. Amen. Len Božia pravda nás oslobodí od všetkého zla. Amen. Pane, ty si pravda. Milujem ťa, Božia pravda. Amen. Pane, urob si zo mňa nástroj tvojej Božej pravdy. Amen. Odmietanie Kristovej pravdy je odmietaním pravdy, ktorá je jedinou nefalošnou pravdou a predstavuje slúženie temnu. Amen.